Takže čaute, ľudia, šiel videa, dneska je to ďalšie video a dneska sme tu zase s Fríkom. Čaute. No a dneska máme tu vlastne druhú epizódu z Transfer Battles a dneska tu máme, ako môžete vidieť na obrazovke, Real Madrid. Čiže kto absolútne nevie, že o čo ide, čo sa tu vlastne bude robiť a čo to vôbec je za sériu alebo čo to je, tak jednoducho môžete si pozrieť v pravom hornom rohu, práve vám vybohla ikona, môžete si pozrieť video z minulej epizódy, kde som to všetko vysvetloval do podrobností. Oznámime vám, ak by sme náhodou zmenili zase nejaké pravidlá, v priebehu vám zase vysvetlíme, že čo sa bude diať, ale akože nebudeme to vysvetlovať do detailov teraz. O čo ide, takže vlastne teraz budeme mať 12 minút na prestupy, bude vlastne prestupové obdobie a budeme sa snažiť proste čo najlepšie vylepšiť tým a celkovo proste zlepšiť. A jediné, čo máme, tak je, že musíme predať Ronalda. Hej, a teraz prosím vás, Ronaldo fanboys a takíto ľudia, prosím vás, neskačte teraz do mňa, hej. Ja chcem urobiť tú epizódu zaujímavú. Ja viem, že teraz si budete hovoriť, prečo predávate ikonu Realu Madrid a tieto tu veci. Ale proste, kebyže som tam dal napríklad pravidlo, musíte nechať do Ronalda, tak by to bolo zase také nezaujímavé, lebo Ronalda si nechá skoro každý v Reále. Takže chcem urobiť tak, že čo by sa stalo, kebyže proste Real predal Ronalda, alebo sa ho proste nejako zbavil a jednoducho musíme ho nahradiť. Čiže bude to také zaujímavé, že budeme mať málo času a budeme ho musieť nejakým hráčom nahradiť. Pôjdeme asi rovno na to, budete tu mať zase pravdepodobne prestrihy, akože obrazovky aj na Fríka, akože v tom malom rohu, tuším dole vľavo som to dával na minulé video, tak aby ste videli vlastne, že čo bude robiť on, čo budeme medzi tým robiť ja. Dobre, takže si pripravený? Jo. Takže vlastne nemôžeme tradovať hráčov a nemôžeme si pozerať hráčov na mobile, PCčku, akože na nete proste, že nemôžeme si pozerať, že aký majú potenciál tieto vecičky. Takže urobíme to takto, my sa potom mutneme, že nebudeme sa počuť, že čo budeme robiť. Ideme rovno na to, hej, takže môžem to odpočítať? Jo, môžem. Dobre, 5, 4, 3, 2, 1, bum. Veľa šťastia. Takže máme 12 minút, 11 minút 50. Budete vidieť pravdepodobne zase časovač, že koľko nám ostáva. Ideme rýchlo dať Ronalda centrum mužstva. Ideme rýchlo popredávať Ronalda hlavne. Lebo to som vám zabudol povedať, čo sa stane, keď nepredáme Ronalda. Tak to znamená, že keď nám nepríde žiadna ponuka, tak to je ospravedlnené, hej? Že nič sa nestane, že proste ho len nemôžeme hrať, keď budeme mať ten zápas proti sebe, tak len nemôžeme ho hrať akože v týme. A keď nám príde ponuka, ale my ju nepríjmeme a ostane nám ten Ronaldo, tak bude sankcia minus 1 bod. Čiže musí potom ten týpek, či ja alebo on, ak náhodou to spraví, tak musí potom príde o 1 bod, čiže musí, keď chce vyhrať túto epizódu, tak musí vyhrať všetko. Aha. Tak nič. Musí vyhrať všetko, čiže musí vyhrať aj ten v polovičce sezóny musí mať viac tých bodov a musí vyhrať ten zápas proti mne a musí vlastne vyhrať na konci sezóny to, že bude mať viac trofejí a celkovo bodov, takže bude to také nepríjemné. No, ideme skúsiť kúpiť Hazarda, že či proste výmena, hej, skúsim tam im dať Ronalda. Ja viem, že to je blbosť, ale ja sa ho chcem na istotu zbaviť, chcem proste dobrú náhradu. Krídelní hráči, podľa mňa to príjmu. Nemajú záujem o Ronalda, to si, čo ti dáva? Dám vám 100 miliónov, poď. 155? Čo si jak? Počkaj. 120, 146, oni, ja nemám peniaze už potom. Ja viem, že dávam katastrofálnu čiastku za neho, ale chcem ho získať proste, lebo Hazard je Hazard, on je mega v hre. Chcem proste dobrú posilu namiesto Ronalda. Dobre, dohodli sme sa, OK, dohodli sme sa s Hazardom. Môže hrať aj SOZ-ko keď tak, takže ja vám len ukážem, ja chcem zmeniť formáciu, lebo túto hrajú túto a ja chcem 4-3-3 rozhodne. Ja chcem takúto formáciu rozhodne hrať, že Ronaldo tu, na pekačku Bale. A takto, takže Ronaldo tu by išiel preč a pôjde tam Hazard. Takže ja chcem ísť kúpiť toho Hazarda, aby sme mali zaistenú náhradu. Potom sa vlastne snažiť zbaviť toho Ronalda. Vzít späť? Ja, aha, oni počkali, oni to ešte nepovedali, že príjmuli. Oni ešte len počkali, okej, tak sa ospravedlňujem, takže len počkali. Teda akože povedali nám, že ešte, že oni si to nepriateľná. Ježiš, ja som dal príjmu na jednat. Počkaj, ja som čo stlačil? Ja som dal 159 miliónov práve za Hazarda. Ja mám 66 eur na... Ja mám 66 eur na platy. A neviem, koho kúpiť. Do riti. Né, Coutinho. Ale ten není taký dobrý. Dobre, skúsim Coutinho, ale... Oh bože, ja som to úplne pokazil. Som tam príjmul nabit. Dobre. Coutinho nie je taký dobrý, ale... Ja už neviem, ja viem, že som teraz vygumovaný a ešte tam je nejaké dobré LKčko okrem Neymara a Hazarda, ale ja neviem kto. Vôbec ma nenapadá. 68 miliónov, dajme tomu. 78. Neviem, či ho chcem, ja nechcem moc Coutinha osobne, ale lepšie ako tam mať, ja neviem, koho tam vôbec majú. 71,7, najmä tomu, to už by mohli príjmuť. OK, príjmili tu.
prijmuli to a... Ja počkám s tým Coutinhom, ja som úplne vygumovaný, ja neviem, že kto je taký dobrý na LKčku. Počkajte, ja si vôbec pozriem, 7 minút už mám, ježiš, to jak rýchlo prebohlo. Rýchlo, globálny sit přestupu, instrukce, všetko vymazať, libovoľné pozície, chceme Rotovi, nie, ja chcem křídelník, tak, chcem vlastnosti svetová trída, alebo tak nejak, job, a vek môže byť kľudne, ja neviem, 30 rokov. OK, skúsime, že nám náhodou scout niečo nepomôže. Máme toho Coutinha, takže chvíľku počkám. A ten Hazard myslím, že o týždeň ho môžeme znovu získať, ak sa nemýlim. Skúste ho kontaktovať za týden. Dobre, ja ešte počkám radšej ten týždeň, nechcem moc Coutinha. Takže viem, že teraz on bude vypršiť tá zmluva, že nebude chcieť teraz už podpísať zmluvu, ale ja chcem radšej Hazarda. Lebo Hazard je proste OP v hre. Teraz mi o to ide, hej, že on je proste OP v hre a keďže budeme hrať spolu zápas, tak je lepšia voľba. Je podobný proste Ronaldovi viac akože v hre. Jedna nie ukončená. Dobre, to som pochopil, že to bude jasné. OK, tak poď centrum přestupu, prosím ťa. Dobre, už vidíte, už môžeme Hazarda. Takže dobre, rovno im dáme 130 miliónov na začiatok. Ešte im raz skúsime dať Ronalda. Ešte som tam dal Gareta Bale. Nemajú o toho záujem. Dobre, Ronaldo. Nemajú záujem. To je chore. Dobre. 130 miliónov rovno na ferovku. 168. Čo? Ja nemám toľko, 135, to je chore toto, ja nechápem, jak môžu toľko požadovať. Rýchlo, 135, ja vám neviem dať viac, ja môžem dať akurát tak toľko, to je fakt. Prosím, prijímajú, fú. Dobre, teraz dúfam, že mi vyjde na platy, neviem, či mi vyjde, koľko mám, 196 tisíc, nie, on má súčasný platy, oh bože, nie. Nie, nevidú mi platy, ja už to vidím. Ja viem, oni mi budú chcieť aspoň 300 tisíc, ja im dám všetko, čo mám, podpisový bonus kľudne, ja neviem, 5 miliónov. Ja 22 euro, môže byť, Platinum Monize je urážlivý, ale ja nemám viac. Ja nemám viac. To ryti. Ja musím čakať ďalší týždeň. Ja mám 4 minúty, ježiš, toto nie. Ja ho musím získať. Ty vole, ja nestihnem nikoho kúpiť. Dobre, skúsim predať jeho. Skúsim predať, ja neviem, kto tu je taký. Ja skúsim proste ich tam šupnúť na tú listinu, že či náhodou ich niekto neodkúpi. Kto tu ešte je taký, že... Moc ho nepotrebujeme. Ja skúsim predať Kovačiča, lebo proste ho až toľko nepotrebujeme. Dobre, potrebujeme dať max 140 miliónov. OK, máme 3 minúty 30, ježiš, toto bude hrozne nepríjemné. Počkej, takže teraz mi ostáva ešte dosť platov. Ešte mi stále ostáva dosť platov. Takže skúsim im dať 143 miliónov. Dobre, prijmuli. Teraz by nám malo ísť na platy, ak nebude chcieť nejak veľmi veľa platu. Poď, nechcem to vrať v úvahu. OK, plat 300 tisíc, ten bonus. Dobre, vyskúšame takto. Ja nemám na tie bonusy. Oh bože. Nie, potrebuje nejaký čas a ja nemám čas. Neprišla mi žiadna ponuka na Ronalda. Čiže ja absolútne nikoho nekúpim. Nechávam si peniaze do januára. Tam sa pokúsim znovu kúpiť Ronalda. Nepriateľa. Ja neviem, čo mám spraviť, akože. No, přijmout. Dobre. Mám minútu, 10 sekúnd, ja to skúsim ešte. Keďže mi neprišla žiadna ponuka na Ronalda, tak si ho nechávam. A potom v januári budem musieť niekoho získať proste. Dobre, ja im skúsim dať posledná šanca. On to prijmul! 20 sekúnd! 19 sekúnd, chalani! Ja viem, že vy to vidíte v pravom hornom, teda niekde to vidíte určite, ale pozrite sa na to. Ja som to stihol 10 sekúnd do konca, alebo 20. O môj bože. Dobre, už to zrušujem, lebo 5 sekúnd do konca. Dobre, koniec. Ukonči, hoci, čo robíš. OK. Dobre. Takže, sme tu, hej, kamo, to keď uvidíš, oh bože, tá dráma, ja neviem nič hovoriť, hej, ale, oh my god. Dobre, takže nemusíme si nič hovoriť, hej, žiadne prestupy ani nič také. Pôjdeme simulovať do januára a tam si vlastne pôjdeme spočítavať body, že kto má viac bodov v lige a podľa toho bude vlastne určený prvý bod, čiže asi sa ozveme až tam. Takže už sme v januári. A ideme sa pozrieť, že kto ako skončil. Keď stále neviete, o čo ide, pozrite si prvú epizódu a jednoducho teraz ideme rátať, kto má viac bodov v lige. Čiže iba čisto, kto má viac bodov v lige, získanie prvý bod, teraz získa prvý bod a dokopy môžete získať 3, hej, jeden za toto, potom druhý za zápas a tretí za posledné, akože kto vyhrá viac trofej, kto bude mať viac bodov a tieto veci, takže, no ideš na to? Dobre. Ja už vidím tabuľku. No, dávaj. Som na prvom mieste. OK. 12 výhier, 4 remízy, 1 prehra a 40 bodov. 40 bodov, hej? Idem sa pozrieť na to ja. Tio, toto je zle. Toto ja podľa mňa, to neprekonám. Počkej, tu je tabuľka Copa de España, to nechceme. Euroleague, to nechceme. Je to tu. Ne. Som druhý. 11 výhier, 2 remízy, 4 prehry.
35 bodov. Barcelona je prvá, 10 výhier, 7 remíz, 0 prehier. Takže... No, zaujímavé. Takže o 5 bodov som prehral, čiže tvoj prvý, máš prvý bod. Není to katastrofa, stále môžeme ešte tú ligu vyhrať a všetko, ale... Je to horšie, no takže budeme mať 6 minút na to urobiť nejaké prestupy, popredávať hráčov, keď tak zbaviť sa Ronalda, lebo mi hovoril Flick, že vlastne ešte sa ho nezbavil, takže uvidíme, že čo. Takže idem rovno stopnúť 6 minút, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Veľa šťastia. Takže, aha, Ronaldo tam vyhral nejakú cenu. Player of the month, lol. Dobre, zranil sa nám Benzema, zhoršil sa, Hazard bez formy. Ty vole, Benzema. Dobre, najlepšie by bolo fakt sa zbaviť toho Ronalda. Máme iba 25 miliónov. Najlepšie by som bral nejakého strikera. Nejaké ponuky sme tu mali, ktoré... Aha, Modri sa mi zdá, že chcel prestúpiť. Dobre, toto nejdem sa týmto zaoberať. Poďme sme tuto v pohode, ale ja by som kúpil najlepšie nejakého strikera, lebo toto je fakt biedne. Alebo, ešte ma napadla lepšia vec. Toto spraviť a Hazard keď nemá formu tu, tak ho dať takto a na SOZ-ko dať Asensia. Skúsiť to nejako takto, ja by som to, podľa mňa to vyzerá dosť v pohode, takže keď náhodou sa nezbavíme Benzemy, alebo teda nekúpime niekoho na miesto Benzemu, tak môžeme to spraviť takto. Dobre, ja idem skúsiť teda predať zase toho Ronalda, či náhodou sa ho nejako nezbavíme už konečne. Ale myslím, že to bude taký chill, že nebudem tu nikoho kupovať, lebo nemám koho, nemám peniaze zatiaľ. Budúcnosť v Realu Madrid. Není spokojný. OK, Kasia. Dobre, ja to prijímam. Proste sa ho sem zbaviť. Máme tam ešte jedného brankára, nie moc dobrého, ale tak pohodička. OK. Takže Modriča. Ja ho dám na transfer list, keďže aby nebolo potom zle, že ja ho tu držím alebo dačo, takže ja ho dám na transfer list, že keď chce veľmi prestúpiť. Ako nechcem sa ho zbaviť, lebo je proste OP v tej hre. Hej, a fakt nechcem ho moc predať, ale tak keď treba, tak máme tam stále Kroza, Iska, Casemira, Asensia, takže je to celkom v pohode. OK, takže zápas sme dohodli tak, že nebudeme sa pozerať, jak dopadne, ale preskočíme to a ideme to robiť takto, že neviem, jak dopadol ten zápas a simulujeme to takto, takže ideme ďalej. OK, máme stále 4 minúty. Takže pozrieme sa, že či náhodou zranený hráč. Dobre, no a teraz už nemáme iného strikera okrem Ronalda. Ten Marola, či jak sa volal, ten sa práve zranil, takže fúha, nič moc. OK, tak príde ešte niečo. OK, niečo nám prišlo. Dobre, predal sa, OK. Jednat, poď. Ja by som najšiel niekoho kúpil, ja by som kúpil fakt nejakého dobrého strikera, ale neviem ma teraz tak napadnúť, kto. Dajte mi 75 a máte ho, prijali to. Dobre. Tak a Ramosa nechcem predávať. Ramosa nie, proste on je hrozne, on je OP v hre a nechcem ho predávať, proste nechcem riskovať. Tak a teraz by som len počkal, kým sa, ak sa predá ten Modrič teda, to rovno presimulujem až do 11. OK, koľko máme? 2 minúty 50, to je stále ešte veľa, ak sa nám predá Modrič a máme peniaze tieho na strikera, ale striker, ja neviem, ja by som bral Suareza, ale ten bude drahý podľa mňa. Bral by som Dybalu, ten bude moc drahý. Bral by som... Ma nenapadá nikto taký. Lakaze ten prestúpil nedávno, neviem kto. Fúha, to je problém, ja úplne som vygumovaný, proste to sa vám nezdá. Ale keď si nemôžete pozrieť tých hráčov, ja som úplne vygumovaný. To je zle, fakt, OK, skúsime sa rýchlo pozrieť. Ty vole, nepredal sa. Na vás. Odmietňam, viem, že ho môžem predať, ale nechcem riskovať, lebo nebudem mať už možno čas na kúpenie ďalšieho brankára, takže dobre, simulujem ďalej, poď. Ty vole, máme minútu 50, takže ak sa nám predá Modrič, už to bude veľmi ťažké. Je to veľmi ťažké zohnať niekoho, nejakého strikera alebo hocičo. Poď, prosím ťa, predaj sa a rýchlo ešte nech stíham kúpiť akoho. On podľa mňa tam napíše, že za to nechcel prestúpiť alebo niečo, že proste to ustálo. OK, Kroos, 103 miliónov, čo ti dáva? Ja som to príjmul, ja som retard, chalani. Ja som absolútny retard, nemal som to príjmuť. Dobre, Luka Modrič sa nepredal, to som videl. Káleni, ak sa predá ten Kroos, tak som vrytý totálne. Luka Modrič prodan, minúta, není šanca, že stíham. Ak to kúpim, tak som najväčší machar na svete. Není šanca. 40 sekúnd. Nič. Ukončiť jednanie. Není šanca. Prišli sme o Modriča. Možno prídeme ešte o Krosa. Dobre, pozrieme sa každopádne. Máme tu ešte stále... Máme tu Iska. Dobre, máme dobrého Kovačiča. Máme Kovačiča. Ak by náhodou odišiel, máme stále... OK, není to katastrofa, hej, takže... Dobre, ukončí to. Koniec. Teraz vlastne pôjdeme... do zápasu, takže si vlastne dáme tie prestupy do tej hry, akože čo, koho sme predali, koho sme kúpili a potom vlastne sa vidíme asi až v zápase. Takže nám to nejako vypadlo, ideme sa rýchlo, to idem skúsiť zase zmeniť, tak ako som to mal. Nevieme, že čo sa stalo, že prečo, dúfam, že nám nejak neblbne to, že tu zmenil Freaknet, alebo dačo, že teraz nám to nepôjde spolu hrať. Dobre, takže zase takto som to zmenil, tak to bude teraz zostáva vyzerať. Ideme si rýchlo pozrieť hodnocení hráču.
A toto je moje a idem sa pozrieť teda na Flíkovej, jak to vyzerá. Oh shit! Neuer, Carvajal, Varane, Ramos, Marcelo, Modrič, Isco, Kroos, tam není žiadna zmena, iba Neuer, Griezmann a Martial. No popravde, poviem ti, Ronaldo sa mi nepodarilo predať a na konci som predal Modriča. Na konci som predal Modriča a už som nestihol nikoho kúpiť. No nič, tak veľa šťastia, potom ti asi zavolám teda. Ja som fakt retard. Ty kokos. Poď, je to tam, abo ticho, je to tam, počkaj, Deb, daj to tam. Tak, to má za minulú epizódu, ja som vám hovoril na minulú epizóde, že ja sa mu pomstím, má to tam, pekný gól, Asensio tam s Benzemom, pekná spolupráca a pekné zakončenie. Poď, oh my god, ne, čo som to spravil práve, poď. Let's go. A daj mu deb, je to tam. 2-0. Tam som tým vhľadom skoro prázdnej brány dal tyčku. Tak dobre, podľa mňa už zaslúžené, lebo som to tam dosť veľa tlačil. Oh, what? On dostal červenú za toto? OK, to podľa mňa nemala byť červená. Neviem ako... Hej, ale... Nemyslím si, že to mala byť vyslovene červená. Myslím, že to mala byť žltá, ale dobre no. OK, čo narobíme proste. Zatiaľ nejdem nič meniť, on tam asi mení tie obranu, že koho dá tam, možno tam dáva pravého alebo ľavého obrancu do strednej obrany, alebo dáva to na troch obrancov, uvidíme. Poď. To čo tam spravil? Oh môj bože, skoro som mu dal gol. Poď cross, vyskúšame. OK, je to polčas. Ako zatiaľ, predtým ako som dal gol, tak som nehral dobre, pozrite sa na štatistiky. Akože veľmi vyrovnané. Nemal podľa mňa až také super tutovky, ja tiež nejak extra, ale je to vyrovnaný zápas, takže 2-0, ešte stále nič neznamená a môže sa to stále zmeniť, takže ja sa pozriem, že či tu niekoho máme. Akože neviem, zatiaľ nejdem nič, možno tam dám Casemira neskôr, keď budem chcieť akože bránie a možno zmením formáciu, ale zatiaľ nič, ideme do druhého polčasu. Teraz pozor na Griezmana, ide sa na bránu. OK. Tam gol, to bolo zaslúžené. A okej, zase ide debovať, hej? Zase. On to začal. On mi v prvom videu začal debovať. Ja som mu to dvakrát za sebou vrátil a teraz on zase začne. Okej, mne to je. Asensio. A poď ticho. Let's go. Sice som mu zabudol dať deb, ale nevadí. Aspoň som ho utišil. Poď Asensio. A je to tam. A má to tam. Let's go, ty vole. Budeš chcieť dabovať? To dostanete za to. Toto, proste nedabujte na mňa. Ideme si vystrieť teraz, dám tam Casemira. Aby sme to už proste udržali. Takže Visco je viac unavený, čiže Casemiro dáme z toho neho. A dáme formace a dáme zataženú. Čiže to robíme, že Casemiro pôjde sem. A takto radšej to už na istotu asi udržím. Je to tam. Vyhrávame 4-1. A ja som vám hovoril, že... Ja sa mu pomstím, proste to bolo jasné. Ešte, že som si na neho 3 krát zadeboval. My sa asi vrátime teda až na konci sezóny, keď pôjdeme rátať posledný bod, čiže zatiaľ je to 1-1 a pôjde o koniec sezóny. Dobre, takže už sme na konci sezóny, teraz sme na 3. červnu a ideme sa teda pozrieť, že kto ako skončil, takže aby som vám to zase objasnil, ja to mám spísané, že jak to bude fungovať. Takže, ligové body sa budú rátať, nezáleží, či ste skončili 10., 21., 8., proste rátajú sa body, hej, takže nie umiestnenie, ak ste vyhrali ligu, nič sa neráta, proste iba čisto body v lige, čiže napríklad dajme tomu 79 bodov a boli ste, vy ste, dajme, tretí, tak proste toľko si zarátate, čiže najprv rátame hento, potom sa rátajú všetky trofeje, čiže Champions League, Copa de España, to tuším hrali a tuším, že ešte hrali sme proti Barcelone na začiatku sezóny ten turnaj, alebo teda turnaj, to finále, to je tuším výherca ten, kto vyhral ligu a výherca ten, kto vyhral Copa del Rey. Takže to je vlastne proti sebe finál, takže aj to rátame. Ak sme skončili v 16 finále, keď sú nejaké akože napríklad Copa de España tuším, alebo tak sa to volá vo FIFA, inak je to Copa del Rey, tak tam máte niekedy aj 16 finále, takže preto som to tam radšej dal. Takže 16 finále sú 2 body, 8 finále 5 bodov, štvrťfinále 10 bodov, semifinále 25 bodov a finále 50 bodov. A kebyže ste
vyhrať vlastne celú trofej, tak 100 bodov. Čiže takto budeme rátať body. Čo si myslíš? Si na tom lepšie? Vyhráš to? Vyhráš túto epizódu? No, to neviem, ale každopádne budem rád za to. No, tak dúfam, že teraz sa mi pošťastí, lebo tak v januári si bol lepší na tom, ty o 5 bodov si mal viac. No a ja som bol 2 body za Barcelonu. Ja som mal 35, Barcelona mala 37, čiže ja hlavne dúfam, že som možno vyhral tú Copa del Rey alebo dačo také, lebo toto by som potreboval. Idem sa na to pozrieť, takže 3, 2, 1, boom. A ideme najprv pozrieť teda rovno ligu. OK, takže poviem ti top 4, hej, len tak schválne. No. Takže 4. Atletico Madrid 68 bodov. 3. FC Barcelona 76 bodov. 2. Villarreal 83 bodov. 1. Real Madrid 84 bodov. Ja vám ukážem, aby ste videli, 84 bodov som si zarátal, hej, 84 bodov a dám tam teda plusko a ideme sa pozrieť na iné trofeje, takže alebo urobíme to tak, že keď vyhráš ligu, dáme k tomu 100. No ja by som to tak dal. Takže dáme, že 184, že dáš 100 plus koľko máš bodov, že akože aby sa rátala aj liga ako trofej, čiže dáme 184, že 100 plus koľko máš bodov. No okej, okay, takže dám 184, hej, takže keď vyhráte ligu, tak máte ďalších 100 bodov, čiže plus sa rátajú tie ako body, koľko ste mali, takže ak ste nevyhrali ligu, tak sa rátajú, napríklad ak sme, by sme skončili tretí, mali 76 bodov, tak by sme raz zarátali iba 76 bodov a tých 100 nie, čiže tak sa to ráta. OK, takže 184. Superkopa som vyhral 4-0, takže to je plus 100, to je ten tá trofej, čo som hovoril, že bola na začiatku sezóny, čiže 4-0 proti Barcelone, takže plus 100, vidíte, dal som tam plus 100. Copa de España, ojajaj, vyhrala Barca a my sme skončili v štvrťfinále proti Eibaru, tak počkať, takže štvrťfinále je 10 bodov, čiže plus 10, hej, a tuším, že už nám ostáva len Champions League. Čempionská... A nie, nie. Nie, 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 to nechceš počuť, to nechceš počuť. To ti netreba počuť. Nie, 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 to je v pohode. To nemusíš sa obávať. Ja som skončil v 8 finále proti Manchester United. Aha. Čo si? Vyhral Bayern. No počkej, takže 8 finále, to je plus... Ježiš, to je slabé. Plus... Koľko máš bodov? Plus? 5. Rovná sa. Aha. 299 a ešte sa pozriem, či tu náhodou niečo nebolo. Euroleague nič, FIFA World Cup nič, La Liga to už sme mali. Takže moje, keď mi neveríte náhodou, že som niečo zle spočítal, kľudne si to prepočítajte, mne to je jedno, ja som to normálne prepočítal. Ja som to tiež počítal a vyšlo mi to. No, no, takže 299 bodov mi vyšlo. No a teraz ide na to freak, takže natoč to, aby ste mohli vidieť fanúšikovia, že čo, aby videli, že koľko máš ty bodov vo všetkom, ja si to budem tiež počítať. Ale ja mám pocit, že vyhráš ty, Tak začni. Oh my god. Nie. Dobre, poviem ti top 4. No, už to vidím, Štvrtý, Villarreal. Tretia, Barcelona. Druhý, Real Sociedad. Prvý, Real Madrid. Čiže 100 bodov. Nie. Plus koľko si mal ešte bodov? To isté, to si robíš srandu. No, dobre, takže 184. Idem ďalej, idem Superkopa. To je asi ten prvý turnier. Áno, áno. To som vyhral 4-3 nad Barcelonou. Mhm, takže 100. No a už si vyhral 100 pro. Copa de España, tam som skončil vo štvrťfinále. To máš 10 bodov, takže máš 294. Máš 294, no a už si vyhral. 394. O všetkom rozhodlo to Champions League. Inak sme mali vlastne všetko takisto. Ty si vyhral iba vďaka tomu, že sa ti viac darilo v januári o 5 bodov a že si vyhral Champions League. Tak budeš mi musieť to vrátiť na budúce. Ja som sa pokúsil o to, ale toto neovplyvním už moc. Tu iba som mohol možno urobiť lepšie prestupy. Dajme na tomto videu, dajme tomu 230 lajkov pre ďalšiu epizódu. Ďalšia epizóda bude možno zase tak, neviem, o 2 týždne, neviem ani kedy toto vyjde. No a tak, takže ak sa mi to páčilo, dajte like, ak nie dislike, potešme posti komentár a ešte vás odberem. Ja sa s vami lúčim a freak. Čau. Čaute.